Dobré ráno, prajem. Moje meno je Silvester Holob, som zástupca sekretariátu. Srdečne vás vítam na našom informačnom dni, ktorý je vlastne seminár pre našich žiadateľov. Pripravili sme pre vás niekoľko prezentácií, lebo sme zverejnili našu novú príručku pre žiadateľov, takže ideme vám predstaviť tento dokument. Dúfame, že vám povieme všetky informácie k tomu, aby ste vedeli podávať reporty kompletne, aby sme ich vedeli rýchlo schváliť a všetky informácie, ktoré potrebujete k tomu, aby ste úspešne implementovali vaše projekty alebo projektové časti. Takže sme veľmi radi, že ste tu a potom samozrejme po jednotlivých prezentácií bude príležitosť aj na to, aby ste sa pýtali. Máme tu zástupcov národného orgánu, máme tu zástupcov prvostupňovej kontroly a STS, takže dúfame, že budeme vedieť odpovedať na všetky vaše otázky. V prípade, ak nie, ak by sme potrebovali konzultovať medzi sebou, tak samozrejme odpoveď vám doručíme písomne. Robíme videozáznam zo semináru, takže môžete sa vrátiť k jednotlivým informáciám hocikedy, lebo tento záznam tiež ideme zverejniť na našej webovej stránke. Takže predtým, ako by sme začali, ja by som odovzdal slovo zástupcovi ministerstva národného orgánu, aby otvoril náš seminár. Nech sa páči, pán Peter Balún, vedúci sekcie referenčných programov. Dobrý deň. Všetkých vás teda vítam na tomto seminári, na tomto školení. Budú poskytnuté, ako už Silvester povedal, všetky dôležité informácie, aby ste mohli úspešne implementovať vaše projekty. Takže aj keď si nebudete robiť poznámky, dávajte určite pozor, materiály budú potom zverejnené, budú sprístupnené a ak máte otázky, sme tu k dispozícii, konzultujte a využite tento čas čo najefektívnejšie. Ďakujeme pekne. Tak najprv bude prezentovať pani Daniela Kalaninová, ktorá vám podáva informácie o tom, že ako treba uzatvoriť národnú zmluvu. Takže nech sa páči, pani Daniela Kalaninová. Áno, ďakujem za slovo. Počujete ma dobre? Áno. Dobre, takže ja som Daniela Kalaninová, som programová manažérka programu Interreg Maďarsko-Slovensko a dnes by som vám chcela niečo povedať o zásadách spolufinancovania zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Takže teraz by som chcela zdieľať túto prezentáciu. Funguje to? Áno, vidíme prezentáciu. Funguje. Dobre, takže tieto informácie budú hlavne pre prijímateľov, ktorí ešte nemajú uzavretú zmluvu o spolufinancovaní zo štátneho rozpočtu. Takže v zásade platí takáto schéma, že 80% príspevku vlastne pochádza z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, čiže EFRR, 12% zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, to je vlastne, pardon, teraz sa mi to preplo. No, momentík. Ešte raz musím dať zazdieľať tú prezentáciu. Áno, potom vymeniť tú obrazovku, ktorú ide dielať. Momentíček, niečo sa mi tu stalo. Momentík.
Aktuálne vidíme tretí slajd z tabulka. Keď si to dám, že zdieľať. Neviem, prečo mi to nezobrazuje. Tak možno to zdieľam ja, keď ti to takto vyhovuje a potom... Teraz to nevidíte, že? Vidíme to, ale... Vidíte? Áno, vidíme slajd číslo 3 a aj bočné zmenšené slajdy ostatné. Slajd číslo 3, čiže... Aha, dobre. Takže teraz to vidíte. Áno. Nejde to ako premietanie. Vidíme celú vašu vlastne obrazovku aj s vašimi bočnými ďalšími slajdíkmi zmenšenými, ale dá sa čítať. Aha, lebo ja vidím iba ten hlavný slajd, ktorý by mal byť akože v prezentácii. Tak môže tu takto pokračovať? Áno. Vlastne pre nás v poriadku. No dobre. Dobre, takže toto je vlastne tá základná schéma, ktorá platí pre financovanie pre projekty mimo schém štátnej pomoci. Čiže 80% je z FRR, 12% zo štátneho rozpočtu a 8% z vlastných zdrojov. Z tohto pravidla, ak sa to tak dá nazvať, sú aj výnimky. Výnimku vidíme vlastne na tejto tabuľke v prvom riadku, pretože organizácie štátnej správy majú nárok na 20% zo štátneho rozpočtu a tým pádom 0% vlastného vkladu. K organizáciám štátnej správy patria samozrejme ústredné orgány štátnej správy, potom rôzne rozpočtové a príspevkové organizácie, ako napríklad štátna ochrana prírody alebo Národné lesnícke centrum a taktiež aj štátne podniky, napríklad Slovenský vodohospodársky podnik alebo Národná diaľničná spoločnosť. No a ostatné organizácie, ako tu máme ostatné subjekty verejnej správy alebo samosprávy s ich rozpočtovými a príspevkovými organizáciami, taktiež mimovládne neziskové organizácie alebo cirkvi a náboženské spoločnosti, rôzne združenia a taktiež súkromný sektor mimo schém štátnej pomoci má teda nárok na 12% zo štátneho rozpočtu. Pre prijímateľa vykonávajúceho hospodársku činnosť, to je podniky v zmysle článku 107 zmluvy o fungovaní Európskej únie, bez ohľadu na právny status v rámci schém štátnej pomoci alebo pomoci de minimis, platia nasledovné pravidlá spolufinancovania. Finančný príspevok zo štátneho rozpočtu sa neposkytuje subjektom, ktoré realizujú projekty v rámci schém štátnej pomoci a pomoci de minimis. Čiže tam to vyzerá takto: 80% z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, 0% zo štátneho rozpočtu a 20% z vlastných zdrojov. Keď vlastne prijímateľ uzatvorí zmluvu s riadiacim orgánom, čiže s Ministerstvom zahraničných vecí a obchodu Maďarska, tak potom my na Ministerstve investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky môžeme pristúpiť k uzatvoreniu zmluvy o spolufinancovaní zo štátneho rozpočtu. Je za to zodpovedné oddelenie programovania programov cezhraničnej spolupráce. Keď je zmluva uzatvorená a platná, tak potom môže dôjsť k vyplateniu národného spolufinancovania. K tomu dochádza automaticky po schválení výdavkov a je za to zodpovedný odbor kontroly programov cezhraničnej spolupráce. Postup pri uzatváraní zmluv o národnom spolufinancovaní. Takže naše ministerstvo vlastne vyzve slovenského partnera, alebo ak je v projekte viacero partnerov, tak hlavného cezhraničného partnera, aby predložil potrebné dokumenty k uzatvoreniu zmluvy. Tieto dokumenty má predložiť do 20 dní po vyzvaní listom a predkladá vlastne dokumenty za seba aj za všetkých ostatných slovenských partnerov. Sú to čestné vyhlásenia,
Čestné vyhlásenie sa dá stiahnuť na stránke skhu.eu. Je to taký jednostranový dokument, aký vidíte na slajde. V minulosti bolo trošku dlhšie, teraz je to teda táto skrátená forma a vlastne v čestnom vyhlásení vyhlasuje, že v subjekte, ktorý zastupuje, nefigurujú osoby, ktoré sú na sankčných zoznamoch a nemá zákaz prijímať dotácie z Európskej únie. Čestné vyhlásenie teda poskytnú všetci partneri. No a druhý dokument je sken zmluvy o bankovom účte, ktorý teda zašle len hlavný cezhraničný partner. Niekedy sa stáva, že na zmluve je viacero čísel, viacero tých IBAN čísel uvedených, tak potom by bolo dobré, keby sa tam jasne vyznačilo presne to číslo, na ktoré sa má poukázať spolufinancovanie zo štátneho rozpočtu. No a ešte taká vec, čestné vyhlásenie teda sa má podpísať a opečiatkovať. Takže to je prvý krok a v druhom kroku, keď máme teda potrebné dokumenty, tak môžeme pristúpiť k vypracovaniu zmluvy. Keď je zmluva vypracovaná, tak sa podpíše. Za MIRI to podpisuje generálny riaditeľ sekcie Európskej územnej spolupráce s plnomocneným ministrom a za prijímateľov to podpisuje hlavný cezhraničný partner a to do 20 pracovných dní. Zmluva sa podpisuje elektronicky mandátnym certifikátom štatutára. O tom presne, ako sa to má podpísať správne, si môžete pozrieť na videu, na tom linku, ktorý tam vidíte. Je to krátke YouTube video. Niekedy sa nám stáva, že štatutár nemá zriadený mandátny certifikát. Tak to by som chcela zdôrazniť, aby ste si to zriadili, pretože aj do budúcnosti, keďže je trend, čím ďalej, tým viac sa podpisujú dokumenty elektronicky, tak je potrebné si to zriadiť. No a potom ešte dochádza niekedy k chybám pri tom elektronickom podpisovaní. Napríklad pomerne často sa stáva, že prijímateľ si teda stiahne zmluvu, ktorá nestiahne si ju aj s našim podpisom a priloží podpis vlastne k nepodpísanej zmluve. Čiže treba dávať na to pozor, aby boli pri tej zmluve dva podpisy za našu a za vašu stranu. Prepáč, mám jednu otázku. My vidíme stále tretí slajd. Čože? Momentíček. Takže ešte raz, keby si chcela, tak budem zdieľať ja a potom budem prepínať, keď chceš. Neviem, čo sa deje. Aha, takto. Už to máme. Neviem teraz, že odkiaľ ste videli a odkiaľ ste nevideli. Videli sme iba slide 3 a potom sme videli iba slide 8 na krátko, pár sekúnd s tým linkom. Tak videli iba slide 3 a slide 8. Tak bolo by dobre, keby si otvorila PowerPoint prezentáciu, prepla na premietanie a potom by si vybrala ten screen, ktorý ideš šerovať. Teraz prosím. Ako celú obrazovku? Celú kompletnú. A teraz čo?
Čiže tu je ten tretí slajd? Áno, a teraz vidia to, čo vidíš ty na obrazovke. No a môžem si to dať... Áno. No. No. Dobre, čiže toto je ten tretí slajd, ktorý teraz vidíte? Áno. Potom som hovorila o tej štátnej pomoci, že v tom prípade teda je 0% financovanie zo štátneho rozpočtu. No a potom teda o tých dokumentoch, ktoré sú potrebné pre uzavretie zmluvy. Tu som ukazovala teda čestné vyhlásenie, ktoré sa dá stiahnuť na stránke. Vidíte to všetko, áno? Áno, teraz je už OK. Dobre, čiže to bolo to čestné vyhlásenie, ktoré sa posiela za každého partnera a potom sken zmluvy o bankovom účte, ktorý posiela len hlavný cezhraničný partner v prípade viacerých slovenských partnerov. Potom som hovorila o tom podpise zmluvy, že zmluva sa podpisuje elektronickým mandátnym certifikátom. Tuto teraz vidíte ten link na to video, kde sa hovorí o tom, ako správne podpísať zmluvu. No a keď je zmluva správne podpísaná, tak potom Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky vlastne je zodpovedné za zverejnenie zmluvy v centrálnom registri zmluv. Zmluva je platná dňom podpisu druhej strany a účinná sa stáva v deň, ktorý nasleduje po dni zverejnenia v centrálnom registri zmluv. Ďakujem za pozornosť a mrzí ma, že tieto technické problémy tu boli. Dobre, ďakujem pekne. Myslím, že sme to úspešne zvládli, takže videli sme napokon všetky slajdy, takže ďakujeme pekne. Nasleduje vlastne prezentácia STS, tak poprosím kolegyňu Ildiko Tuba, aby vám predstavila našu príručku a naše procesy. Rada by som zdieľala svoju prezentáciu. Poprosím Danielu, aby vystúpila z toho. Nemusí vystúpiť, Ildy. Ja môžem ešte teda aj bez toho? Áno. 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 Tak. Dobre. Každý vidí na obrazovke, čo chceme premietať. Prvý môj slajd. Keď áno, tak dobrý deň. Áno. Dobrý deň, vítam každého na dnešnej prezentácii k manuáli implementácie projektov. Som Ildiko Tuba, programová manažérka na STS programu Interreg Maďarsko-Slovensko. Prezentácia je síce pripravená v jazyku monitorovacieho systému v anglickom jazyku, ale prezentovať budem po slovensky. Implementácia projektu je súbor rôznych dielčích procesov, čo sa začína podpísaním zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku. Právne pozadie Interreg programu... Prepáčte, ja stále vidím niečo iné, ešte predošli... Ja takisto, len tú starú obrazovku. Kolegyni, áno, od pani Kalaninovej asi. Áno? Ja sa to pre zmenu preplo, takže ja to mám teraz dobre. Ja stále nie. Ja stále vidím, ďakujem za pozornosť z predošlej prezentácie. Áno. Čiže musím to, ako to mám ukončiť? Myslím si, že to môže byť kvôli tomu, že lebo možno máte slabší internet a ešte sa to nepreplo. Lebo ja mám Viete čo, ak môžem prerušiť, tak hore sú v podstate dve karty, ako keby vy ste dve naraz zdieľali a tam hore si viete prepať, ktorú prezentáciu chcete vidieť, prípadne jednu zrušiť. Ďakujem. Ďakujeme. Silvester, môžem pokračovať? Áno, myslím, že už je iba tam tvoja karta, takže každý vidí to isté. Áno? Áno, už je to v poriadku, ďakujem pekne. Okay, už je to v poriadku, sme radi. Teda implementácia projektu je súbor rôznych dielčích procesov, čo sa začína podpísaním zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku. Právne pozadie Interreg programu a ďalšie vzťahujúce sa dokumenty sú napísané v zmluve o nenávratnom finančnom príspevku v subsidy kontrakte.
prezentácii zdieľam informácie o ďalších užitočných dokumentoch k implementácii. V prvom rade je to manuál implementácie projektov. Manuál je vašim sprievodcom počas celej implementácie. Stiahnuť si môžete z našej webovej stránky v sekcii Downloads USK. Ďalšie dokumenty sú k dispozícii na stiahnutie tiež ako oprávnenosť výdavkov, Interreg plus používateľské príručky. Príručka propagácie projektu, k čomu sa budem venovať neskôr podrobnejšie, brandbook a ďalšie príručky pre obstarávanie. Webová adresa je nasledujúca. Zatiaľ vás to prepne na starú našu stránku, ale neskôr budeme používať túto stránku interreghusk.eu. Vo svojej prezentácii budem sa venovať hlavne povinnostiam vedúceho partnera, modifikáciám, reportingu a kontrole projektových reportov na spoločnom technickom sekretariáte. Implementácia projektu je nepredstaviteľná bez projektového manažmentu. Pozrime, aké sú povinnosti manažmentu vedúceho partnera. Hlavne zabezpečenie efektívneho a spoľahlivého systému implementácie a koordinácie projektu, vrátane administratívneho a finančného riadenia. Z toho vyplývajúce úlohy sú nasledovné: zabezpečenie, dodržiavanie zásad finančného hospodárenia, rešpektovanie európskej a národnej legislatívy a princípov EÚ, monitorovanie čerpania projektu a predchádzanie rizika vrátenia financií. A preto je veľmi dôležité dodržiavať termíny podávania správ, konzultovať a informovať STS v prípade zmien v projekte. Monitorovanie prebieha pomocou Interreg Plus monitorovacieho systému. Z vašej strany budete používať vstup z povrchu front officeu. Kto používa monitorovací systém? Takzvaný recording user, nahrávajúci používateľ, a signatory user, podpisujúci používateľ, ktorý odsúhlasí nahratý materiál. Prístup do toho systému funguje na dvoch úrovniach. Na úrovni partnerov a na úrovni projektu. Najprv sa musí zaregistrovať vedúci partner na úrovni projektu a jeho žiadosti zaslané v systéme odsúhlasí programový manažér na STS. Následne požiada každý partner vedúceho partnera o schválení prístupu používateľov. Tieto žiadosti schváli vedúci partner v systéme. Aké sú úlohy na úrovni projektu, čo sprocesuje vedúci partner? Spravuje userov, teda každého partnera, iniciuje zmeny, modifikácie projektu, zostaví a predloží správu o celom projekte. Aké sú úlohy na úrovni partnerov? Každý partner sám si požiada o prístup k Interreg Plus monitorovaciemu systému, čo následne schváli recording user vedúceho partnera. Vedúci partner aj seba musí zaregistrovať a schváliť na úroveň partnera. Každý partner sám si napíše a predloží správu projektového partnera. Tieto informácie si môžete nájsť podrobne v používateľských príručkách. Interreg Plus používateľské príručky, ktoré si môžete stiahnuť zo stránky programu. A keby nastali náhodou technické problémy, môžete ich konzultovať prostredníctvom e-mailu i+support.spi.hu. Na tomto slajde môžete vidieť vstupný obraz stránky Interreg Plus vedúceho partnera a na ľavej strane v červenom kruhu je označené, kde si môžete rozkliknúť projektovú správu a správu na úrovni partnera. Ďalší proces, čo prezentujem, sú modifikácie, zmeny v projekte.
Tieto procesy iniciuje a spravuje vedúci partner. Proces modifikácie vedúci partner otvorí na front office v Interact Pluse a kliknutím na Normal Project View zobrazí údaje o projekte, ďalej klikne na znak štetec a tým otvorí proces modifikácie. Tieto print screeny a podrobné návody sa nachádzajú v príručkách I+. Zmeny musia byť ohlásené okamžite, no najneskôr do 15 dní od nastávania. Za sprocesovanie zmien je zodpovedný vedúci partner, zdôrazňujem, ktorý musí pozbierať všetky požiadavky partnerov, zabezpečiť odôvodnenie k tým zmenám a pripravenú zmenu musí odoslať na spoločný technický sekretariát prostredníctvom Interact Plus systému. Aké sú typy modifikácií? Sú dodatky k zmluve, čo odsúhlasuje monitorovací výbor alebo riadiaci orgán. Potom sú ďalšie zmeny, ktoré odsúhlasí programový manažér spoločného technického sekretariátu. A sú aj zmeny menšieho administratívneho charakteru, čo odsúhlasí tiež STS. Poďme sa pozrieť, že aké príklady môžeme vám ukázať z týchto zmien. Napríklad dodatky k zmluve o nenávratných finančných prostriedkov, odstúpenie projektového partnera, nahradenie projektového partnera, odstúpenie aj vedúceho partnera patrí sem. Potom ďalej zmena právneho postavenia partnerov, predĺženie trvania projektu, finančná realokácia medzi partnermi. Ďalšie zmeny, ktoré sú odsúhlasené na STS, napríklad zmena opisu aktivity, zmena v pláne aktivít, zmena technickej dokumentácie, to je dosť častá zmena. Ako náhle sa zmení technická dokumentácia, treba to ohlásiť hneď. Zmena miesta infraštruktúry, zmena hodnoty indikátorov, zmeny v rozpočtových položkách, zmena v partnerskej dohode alebo iné administratívne zmeny. Najnižšieho charakteru sú zmeny tiež veľmi dôležité a prosíme ich včas ohlásiť, ako zmena adresy kontaktnej osoby, to je veľmi dôležité, alebo ďalších kontaktných údajov. Ak vedúci partner nahrá zmenu do Interact Plus systému, systém hneď nastaví úroveň zmeny. Teda vy ako recording user vedúceho partnera nemusí si zvoliť, že aká to bude zmena, ale na obrazovke hneď sa objaví úroveň následného procesu. V ďalšej časti sa budem venovať téme predloženia monitorovacích správ, tzv. Reportingu. Správy sa podávajú na dvoch úrovniach. Na úrovni partnerov a na úrovni projektu. Správy na úrovni partnerov podáva každý partner sám. Recording user napíše správu a signatory user ju odsúhlasí a tým zašle na finančnú kontrolu národnému kontrolorovi najneskôr do 15 dní po končení 4-mesačného reportovacieho obdobia. Teda správy každých 4 mesiacov by mali byť zaslané. Záverečnú správu odošle najneskôr do 30 dní po ukončení projektu. Zaslanú správu následne kontroluje národný kontrolór a výstupom kontroly správy bude deklarácia oprávnených výdavkov. Správu na úrovni projektu píše recording user vedúceho partnera. Vychádza z deklarácií partnerov uložených v systéme. Projektová správa automaticky bude obsahovať všetky informácie zo správ partnerov. Vedúci partner len ich doplní. Projektová správa sa predkladá do 90 dní po skončení reportovacieho obdobia s výnimkou poslednej projektovej správy, čo vedúci partner musí predložiť najneskôr do 100 dňa od ukončenia projektu.
Keď projektové správy sa dostanú na spoločný technický sekretariát, programový manažér ich ďalej hodnotí. Aké je hodnotenie projektových správ na STS? Na odsúhlasenie správy STS má 30 dní s výnimkou, keď predloženú správu treba doplniť. Na doplnenie správy je určený 30-dňový interval, v čom je zahrnutých 10 plus 5 dní na doplnenie správy zo strany vedúceho partnera. V prípade, ak vedúci partner aj po 2 výzvach ignoruje doplnenie správy, spoločný technický sekretariat predloženú správu odmietne, rejectne. V tom prípade vedúci partner bude musieť znovu napísať a predložiť správu na vzťahujúce sa obdobie. Máme tu aj proces revalidácie. Vyskytne sa vtedy, ak spoločný technický sekretariát nesúhlasí s predloženou deklaráciou projektového partnera a partnerskú správu pošle späť národným kontrolorom na prehodnotenie. Pri hodnotení správ STS môže absolvovať aj kontrolu na mieste. Monitorovacia návšteva sa uskutoční aspoň raz počas realizácie z projektu. Zo strany STS samozrejme na úrovni národných kontrolórov tiež môžu sa zorganizovať monitorovacie návštevy. Ako prebieha hodnotenie správ na STS? K hodnoteniu správy programový manažér podrobne kontroluje všetky časti predloženej správy a výstupy spíše do kontrolného zoznamu do checklistu. Tu rada by som prešla jednotlivé aspekty kontroly. Shrnutie projektu. Kontrolujeme, či vedúci partner jasne shrnul celkový pokrok projektu od dátumu začatia až do konca aktuálneho vykazovaného obdobia. V záverečnom shrnutí projektu, to je trošku odlišné od zvyčajného shrnutia, teda v záverečnom shrnutí vedúci partner má poskytnúť shrnutie v štýle tlačovej správy, vhodné na publikovanie. Totiž ale za celé obdobie implementácie projektu. Totiž túto časť správy posielame do centrálnej databázy k projektom uskutočnených v Interregu. To je ten Keep database, možno, že ste sa stretli s tým, keď nie, tak môžete sa pozrieť vaše uskutočnené projekty a tie opisy v záverečných správach sa vyskytnú aj v tej databáze. STS ďalej kontroluje status všetkých aktivít, ktoré sú nezačaté, v priebehu realizácie alebo už sú dokončené. Kontroluje ďalej správu k aktivitám, čo súhrne opisuje vedúci partner. Tuto na tom print screene vidíte, neviem, či vidíte dobre, lebo malé sú písmená, ale na svojej obrazovke v Interact Plus systéme rozhodne to budete lepšie vidieť. Current. A to znamená, že vedúci partner shrnie a napíše svojimi slovami, svojim hodnotením, opíše celú správu. A STS kontroluje pri tom, či vykazované činnosti sú v súlade s predchádzajúcimi ukončenými alebo prebiehajúcimi činnosťami, súčasnými opismi a či súvisia s hmatateľným výstupom. Potom kontrolujeme konkrétne hmatateľné výstupy aktivít projektu. Programový manažér kontroluje, či výstupy sú jasne opísané a kvantifikované. Či sa shodujú s nahláseným stavom aktivity. Tu by som upozornila na to, že častokrát sa stretávame s výstupom, že in progress. A to je veľmi strohé. Tento výrok nemôžeme hodnotiť, lebo nevieme, že odkiaľ, pokiaľ, čo konkrétne za tým sa skrýva. Preto je veľmi dôležité dobre opísať a k tomu pridať podporné dokumenty, čo tiež kontrolujeme veľmi striktne, či vedúci partner nahral všetky podporné dokumenty do správneho priečinka aktivity a tie dokumenty, doklady
či preukazujú stav a popis vykazovanej činnosti. Teda keď máte opis, opíšete stav, dáte nám výrok a k tomu vždy treba podložiť, nahrať podporné dokumenty, aby sme mohli potvrdiť ten váš výrok. Teda kontrolujeme len to, čo ste vy napísali, ale to vždy treba podložiť dokumentami. V rámci propagácie projektu kontrolujeme, či v správe sú obsiahnuté povinné komunikačné výstupy a či sú v súlade s príručkou o propagácii projektu. Príručku podrobnejšie predstavím vám v ďalšej prezentácii. Pri kontrole plánu činnosti obzvlášť kontrolujeme, či prípravné činnosti pre infraštruktúru sa začali včas a či sú v súlade s pôvodným harmonogramom. Bude treba reportovať aj o oneskoreniach, realizácie a ich riešení. Tak v spojitosti oneskoreniach, realizácie a ich riešení. Popri tom kontrolujeme, či vedúci partner vysvetlil dôvody oneskorení a ich vplyv na harmonogram projektu a či opísal aj návrhy na ich riešenie. Ďalší dôležitý element kontroly je prognóza čerpania. Kontrolujeme, či vykázané výdavky zodpovedajú plánu výdavkov a naplnenie pravidla N+3 nie je ohrozené. Indikátory. Kontrolujeme, či hodnoty indikátorov uvedených v záverečnej správe zodpovedajú cieľom zmluvy. Či je opísaná metóda merania, to opisuje vždy partner. Či je opísaná metóda meranie, je jasná. Či vedúci partner pripojí všetky podporné dokumenty. Pri indikátoroch kontrolujeme jednak vyčísliteľné hodnoty a kontrolujeme správnosť tých čísiel podľa tej metódy, čo opisuje partner. Ďalej, prevody finančných prostriedkov od vedúceho partnera. Kontrolujeme, či vedúci partner oznámil dátum a sumu prevodov od vedúceho partnera k partnerom a či nahral doklad o prevodoch a či je číslo účtu príjemcu správne. Toľko o kontrole a teraz by som prešla na slajd plánovanie toku financií, tzv. Cash flow, čo je veľmi dôležitým segmentom implementácie projektu. K plynulej implementácii je dôležité poznať a dobre naplánovať tok financií. Počas 4-mesačného reportovacieho obdobia vopred zaplatí partner svoje faktúry. Po podávaní správy na úrovni partnera národní kontrolóri majú 90 dní na vydanie deklarácie o oprávnených výdavkoch. Ďalej, odsúhlasenie podanej správy na úrovni projektu vyžaduje približne 90 dní. Následný transfer z Európskeho fondu regionálneho rozvoja 2 týždne a transfer od vedúceho partnera k partnerom ďalšie 2 týždne. Keď si to zrátame, tak nám vychádza veľa mesiacov. Dobrou správou je, že prax nám udáva menej mesiacov, ale aj tak partner musí počítať aspoň so 6-mesačnou dobou vrátenia prostriedkov. Zopár myšlienok k plánovaniu peňažných tokov. Prípravné náklady vo výške 1300 eur sa preplácajú automaticky. Štátne spolufinancovanie bude vyplatené až po ukončení projektovej časti. Zosúľaďte, prosím, zaplatenie faktúr s milníkmi projektu a s podávaním správ. Napríklad, keď počas 4-mesačného obdobia zaplatíte faktúry na konci, tak tam si ušetríte pár mesiacov. Pravidelne komunikujte s partnermi, aby ste zabezpečili včasné prevody prostriedkov. Dodržiavajte termíny. To je veľmi dôležité. Dodržiavajte termíny a komunikujte so svojím kontrolórom a programovým manažérom.
V odôvodnených prípadoch je možnosť podávať priebežnú správu, tzv. Interim report, ale treba vopred konzultovať so spoločným technickým sekretariátom. Záver implementácie projektu. Záverečná správa o projekte sa podáva do 100 dní po dátume ukončenia projektu. Musí obsahovať nasledujúce dodatočné informácie, ktoré sa nevyskytujú v predchádzajúcich správach. V Achievement tab súhrn výsledkov v štýle tlačovej správy. Ako sme spomínali, prečo je to dôležité. Indicator tab vykazujete a dokumentujete plnenie indikátorov. Ďalej správa, tzv. DNSH, o zásadách nespôsobovať významné škody a správa o horizontálnych princípoch. K tomu treba vždy podať profesionálnu fotodokumentáciu. Čo nasleduje po podávaní a odsúhlasení záverečnej správy? Následné obdobie a následné monitorovanie projektu, tzv. follow-up. Obdobie udržateľnosti pre investičné projekty je minimálne 5 rokov po dátume poslednej platby príspevku EÚ pre vedúceho partnera a pre malých a stredných podnikateľov 3 roky. Pre neinvestičné projekty obdobie sledovania je 1 rok. STS môže vykonávať monitorovacie návštevy kedykoľvek až do konca sledovaného obdobia. Tým sme sa dostali k bodu, že znovu sa môžeme tešiť z dobre vykonanej práce. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem plynulú a bezproblémovú implementáciu vašich projektov. Otázky nám môžete napísať do chatu Zoomu alebo ich klásť priamo po ďalšej prezentácii, alebo neviem, či Silvester teraz dáš priestor, aby sme odpovedali na prípadné otázky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som povedal, že nasledujúce ešte jedna prezentácia ohľadom komunikačných aktivít. Takže nakoľko otázky sa týkajú aj týchto aktivít, tak ja by som povedal, aby sme uviedli aj túto prezentáciu a potom otvoríme priestor na vaše otázky. Ďalej budem prezentovať a predstaviť vám príručku propagácie projektu. Vidíte moju obrazovku, alebo teda slajd? Áno. Je vidno? Je v poriadku. Dobre. Tak teda príručka propagácie projektu. Príručka je jednak poskytuje žiadateľom návod, ako plánovať svoje propagačné aktivity v súlade s legislatívou EÚ a špecifickými pravidlami programu a ešte stanovuje podrobné pravidlá pre oprávnenosť výdavkov spojených s propagáciou. Účelom manuálu implementácie projektu je zabezpečiť viditeľnosť a transparentnosť. Program rozlišuje 3 typy propagačných opatrení. A to viditeľnosti, komunikácie a marketingu. Opatrenia musia byť aplikované v súvislosti s aktivitami projektového partnera, teda predpísané prvky sa viažu k charakteru projektovej časti. Z toho hľadiska projektová časť môže byť neinvestičná, tzv. Soft alebo investičná infraštruktúrálna projektová časť. Každý partner je povinný propagovať vizuálnu identitu Európskej únie a programu, ako aj financovanie z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Tieto sú záväzné pre každého partnera.
Musia byť umiestnené na verejnom, jasne viditeľnom mieste. Majú byť pripravené v štátnom jazyku. V tabuľke sú označené povinné prvky pri jednotlivých typoch projektov. Alebo teda projektovej časti presnejšie. Každý partner, ktorý implementuje soft projektovú časť, je povinný vyvesiť plagát vo veľkosti A2, čo má byť 3 až 5 mm hrubá tabuľa z plastu. Musí byť vyvesená aspoň od 90. dňa podpísania zmluvy o finančnej podpore. Musí byť vystavený až do konca predpísanej udržateľnosti projektu. Podobne billboard musí byť umiestnený aspoň od 90. dňa podpísania zmluvy o finančnej podpore. Musí byť vystavený až do konca implementácie projektu. Šablóny sú k dispozícii na stránke programu, ale návrhy vždy musí odsúhlasiť vopred programový manažér na spoločnom technickom sekretariáte. Nasledujúce dve fotografie ilustrujú umiestnenie plagátu a billboardu. Plagát je umiestnený stále pri vchode do budovy a tak spĺňa očakávanie, že ho uvidí čo najviac ľudí. To je správne miesto. Billboard je umiestnený vedľa frekventovanej cesty, kde môže zaujať čo najviac ľudí. Napríklad konkrétne tento billboard je k projektu Clean Water. To je čistička vody. Keby umiestnili priamo pri čističke, nespĺňa svoj účel. Plaketu je povinný umiestniť každý partner, ktorý realizuje investíciu do infraštruktúry, a to pred dátumom ukončenia projektu až do konca ukončenia následného monitorovacieho obdobia. Plakety musia byť vyrobené z kovu s rozmermi približne 200 x 150 mm a natrvalo pripevnené na infraštruktúru. Umiestnenie plakety je potrebné vopred konzultovať s programovým manažérom STS. Označenie, ako používame. Označujeme, alebo teda majú byť umiestnené na každej informačnej tabuli, vozidle alebo stroji financovanom z programu. Pripravuje sa v národnom jazyku. Síce tu vidíte po maďarsky, a to preto, lebo momentálne implementované projekty takéto označenie na slovenskej strane ešte nemajú, ale pravdepodobne budú mať. Veľkosť a umiestnenie značiek je potrebné vopred konzultovať s programovým manažérom. V prípade, ak miestnosť je zariadená z programu, je a bude postačujúce umiestniť informačnú tabuľu na dobre viditeľnom mieste na stene. Návrhy partner musí tiež konzultovať s programovým manažérom. To vystižujem viackrát, lebo sa stáva, že sa stretávame s výstupmi už zverejnenými. Aké sú komunikačné opatrenia? Komunikačné opatrenia sú povinné tiež. Mali by sa využívať na propagáciu cieľov a výsledkov príjemcov k zainteresovaným stranám, subjektom s rozhodovacou právomocou, zástupcom médií a širokej verejnosti. V tabuľke sú uvedené povinné a nepovinné prvky komunikačných aktivít. Rozdiel je len pri záverečných aktivitách, ale je jasné, že každý partner projektu musí mať záverečnú akciu k svojej projektovej časti. Ako vyzerá písomná komunikácia, alebo teda požiadavky na písomnú komunikáciu? Pri písomnej komunikácii máme najviac povinných prvkov. Presný predpis si nájdete v samotnej príručke. Najčastejšie chyby sa stávajú pri prvku výška príspevku z Európskej únie. Očakávame, aby každý partner uviedol svoj príspevok z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Pri odsúhlasení tlačových správ častokrát
neposielajú nám zoznam médií. Potom žiadame o doplnenie. Následne, keď tie správy sa zverejnia, majú byť reportované v projektových reportoch. Pár slov by som zmienila o hashtagu. Tento znak nám umožní, aby sme veľmi rýchlo vyhľadali všetky informácie na webe o danom projekte. Samozrejme, len v prípade, ak výstupy sú označené hashtagom, lebo bez toho ich nenájdeme. Preto zdôrazňujem, aby ste nezabudli ich správne používať. Do konca projektu je každý partner povinný predložiť minimálne 10 kvalitných profesionálnych fotografií. Fotky musia byť bez licenčných poplatkov, aby ich program a iné zainteresované strany, napríklad Európska komisia, riadiaci orgán, národný orgán, mohli voľne používať na propagačné a administratívne účely. Ak sú na záberoch ľudia, partner je zodpovedný za dodržiavanie všeobecného nariadenia o ochrane údajov a príslušných národných pravidiel. Aké obrázky nesmú byť súčasťou fotodokumentácie? Ako tu vidíme, to je úplne hmlistý obrázok, nevidíme z toho nič konkrétne. Tento obrázok je preexponovaný a tiež vidíme, že pracovník pracuje pre akú firmu. Nie sú označené, čo vlastne, kde to je, aké označenie má, či to bolo z Interregu kúpené, či s tým súvisí, alebo nie. Aj táto otázka skôr nám ukazuje, že ako je zariadená miestnosť, ako konkrétne veci k danému projektu. Z tejto fotky neviem posúdiť, čo to vlastne je a k čomu to patrí. Rada by som vám ukázala, že aké obrázky sú vhodné, čo sa týka aj kvality. Aké sú vlastnosti dobrých fotografií? V prvom rade je to veľké rozlíšenie. Práve preto, čo som spomínala, že sa to používa následne na rôzne účely. Má to byť vo formáte JPG alebo JPG, aby sme to mohli používať. Je dôležité, aby farebnosť bola dobre nastavená, hĺbka ostrosti, expozícia a tak ďalej. Napríklad pri editovaní knihy o výsledkoch programu fotky zlej kvality nemôžeme použiť. Tým sa stáva, že daný projekt musíme vynechať zo zoznamu úspešných projektov. A to by sme boli neradi, keby sa to stalo s vašim projektom. Fotodokumentáciu partner musí zabezpečiť aj počas realizácie projektu. V tom prípade očakávame fotky charakteru pred a po, ktoré veľmi výstižne poukazujú na zmenený stav infraštruktúry. Pár slov o podujatí. Slavnostné odozdávanie máme v prípade investičnej projektovej časti, záverečné podujatie v prípade neinvestičnej projektovej časti. Verejné podujatie môže partner kedykoľvek zorganizovať na základe svojich potrieb. Na podujatiach sa musia objaviť aspoň povinné vizuálne prvky, a to logo programu a akronym projektu. Šablónu znázorneného roll-upu a ďalšie šablóny si môžete stiahnuť zo stránky nášho programu. Najčastejším problémom je, že manažer projektovej časti nevie narábať so šablónmi. Teda manažer partnera. A počas plánovania rozpočtu však každý partner má možnosť si naplánovať odbornú pomoc a využiť služby odborného dizajnéra, ktorý má k dispozícii všetky potrebné programy na úpravu žiadaného výstupu.
K podujatiam patrí, že tá moja poznámka, že pozvánku a program podujatia tiež musia byť zaslané určenému programovému manažerovi na STS minimálne 15 kalendárnych dní pred podujatím. Ďalej je tu väčšia skupina marketingové opatrenia. Čo sú zač? Partneri môžu použiť rôzne marketingové prvky, aby oslovili svoje cieľové skupiny a zabezpečili udržateľné využitie výsledkov projektu. Sú uvedené v znázornenej tabuľke. Marketingové výstupy vždy musia obsahovať aspoň povinné prvky s výnimkou veľmi malých predmetov, na ktorých má byť aspoň znak EU s označením zdroja podpory projektu, že je spolufinancovaný Európskou úniou. Tieto prvky síce nie sú povinné, myslím si na kampaň, letáky, reklamu, na audiovizuálnu produkciu, publikáciu a reklamné predmety, ale vždy napomáhajú k udržateľnosti projektu. Všetky vymenované povinné prvky môžeme aj inak zoskupiť, a to z časového hľadiska. Sú také, ktoré vyžadujeme na začiatku realizácie projektu, sú také, ktoré počas realizácie projektovej časti a sú také, čo na konci realizácie. Ešte raz pripomeniem, že všetky návrhy výstupov musia byť zaslané vopred určenému programovému manažerovi na odsúhlasenie a na predchádzajúce schválenie. Ešte predtým, než to pôjde do tlače alebo na zverejnenie. V prípade, ak partner nesplní povinnosť týkajúce sa viditeľnosti, môže sa uplatniť oprava s odobratím maximálne vo výške 3% podpory poskytnutej na projekt. Teda tieto opatrenia majte pred očami, aby sa vám náhodou nezvýšil príspevok. Na konci mojej prezentácie dovolte mi praktickú radu, že ako používať manuál pre implementáciu projektu. V samotnom dokumente sa nachádza tabuľka, kde si nájdete harmonogram realizácie jednotlivých prvkov. Najprv sa zaraďte, či máte investičný alebo neinvestičný projekt. Podľa toho si určite, ktoré prvky sú povinné pre vás. Následne môžete prejsť k opisu jednotlivých prvkov, čo si veľmi rýchlo môžete nájsť prekliknutím priamo z obsahu príručky. Opisy sú stručné a cielené, ľahko sú sledovateľné. Ak pripravíte návrhy podľa predpisu, budete mať istotu, že všetky požiadavky spĺňate. Na záver, nech je tu jedna múdrosť pre každého nášho partnera. Komunikácia nie je len povinnosťou, ale aj príležitosťou. Využite si ju, prosím, aby každý videl, že ste realizovali dobrý projekt. Ďakujem za vašu pozornosť. Dobre, ďakujem pekne, Ildy, za obe prezentácie. A teraz by som dal príležitosť našim žiadateľom. Keby ste mali nejaké otázky, tak môžete napísať do chatu, alebo môžete ich rovno tu povedať, alebo sa spýtať. Nech sa páči, my vám budeme sa snažiť odpovedať. Nech sa páči. Dobrý deň. Fabricius. Áno, dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať, prosím vás pekne, čo sa týka reportovacieho manuálu, že či ho náhodou nepripravujete v angličtine, lebo som videla, či v slovenčine, lebo som videla, že vlastne maďarskí partneri majú zverejnené teda príručky a vlastne také podklady, všetky, teda ich majú oveľa viacej ako my, tak sa chcem spýtať, že či náhodou nepripravujete aj pre nás v slovenčine manuál.
Manuál v slovenčine je na ceste, teraz na tom robíme, takže čoskoro bude dostupný aj v slovenskom jazyku, aj v maďarskom. Tento samotný materiál, takže príručka pre žiadateľov ešte neexistuje ani v maďarčine, ani v slovenčine, ale robíme na tom. Ďakujem pekne, ďakujem. Ďač. Neviem, či sú ešte nejaké otázky. Tak predtým, ako si ešte rozmyslíte svoje otázky, opýtam sa tiež národného orgánu a prvostupňovej kontroly, či majú nejaké informácie, ktoré sú dôležité pre žiadateľov. Nech sa páči, Peťo. Ja nemám ani takú otázku, ale skôr také povzbudenie pre všetkých projektových partnerov. Neviem, či vieš o tom, že ten mikrofón strašne praská, ale nejaká chyba v tom určite bude, lebo veľmi ťažké je rozumieť. Teraz to bude lepšie. Zatiaľ nie. Tak veľmi na výber nemám tieto dva. No tak sa vrátim na pôvodný, počuť to lepšie, alebo nie. Možno vybrať nejaký iný mikrofón? Nemáš? Na výber a skúsil som obidva. Aha. Alebo dobre, idem si pre slúchatka a za chvíľku sa vrátim. Dobre. Neviem, či Daniela by vedela povedať, že koľko zmluv o národnom spolufinancovaní je už uzavreté, alebo koľko je v procese uzatvárania. Teraz máme aktuálne v procese možno nejakých 8 zmluv. Ďakujem. Vlastne to číslo odzrkadľuje váš počet, pretože my hneď, ako nám dáte informáciu, uzatvárame zmluvy a aktuálne cca 8 teraz je v procese. OK, ďakujem. Máme otázku v čete. Aha. OK, máme niekoľko otázok. Takže pri písaní správy v mene hlavného partnera je potrebné opätovne pripájať prílohy, ktoré už nahráte v správach partnerov. Myslím si, že Ildy, to je otázka pre teba. Áno. Ako som spomenula, ako náhle začne vedúci partner písať správu na úrovni projektu, všetky časti z partnerskej správy sa preklenú do správy o projekte. To znamená, že tie prílohy by tam mali byť. To ale neznamená, že vedúci partner nemusí všetko prekontrolovať a nám napísať súhrnnú správu o aktivitách. Alebo prípadne ešte dožiadať, keď si myslím, že to nebude postačujúce. Presne tak. Dobre, tu je ešte druhá otázka. Ak v prvom reporte neboli realizované žiadne hlavné časti projektu, ako vyplniť achievements projektu? Áno, môžem odpovedať? Jasné. Áno, samozrejme, prvá správa vždy je ako taká výnimočná. Nemôžete reportovať, čo bolo predtým, ale môžete reportovať, čo sa stalo v tom reportovacom období. Keď sa nič nestalo, tak opíšte to, že prečo, ale to sa nemôže stať, lebo minimálne manažment alebo teda rozbehnutie verejných obstarávaní bola, čo sa tam udialo. Preto sú rozdelené naše aktivity na prípravné aktivity, na hlavné core activity a potom na ďalšie. A teraz chcela by som zdôrazniť tie prípravné aktivity. V tom prvom reportovacom období by mali rozbehnúť práve tie prípravné aktivity a my očakávame spätnú väzbu o tom, že ako sú rozbehnuté a čo je z toho už v priebehu, alebo prečo sa to nezačalo. A
je to veľmi dôležitý opis a spätná väzba pre nás, aby sme boli v obraze, že čo sa deje priamo v projekte. Neviem, či postačujúce. Uvidíme. Zatiaľ si myslím, že áno. A teraz k nám vrátil pán Balún, takže neviem, či ten mikrofón už funguje poriadne. Dobrý deň, vyskúšame, možno to bude lepšie takto. Nie. Trošku. Ďalšia možnosť, toto asi tiež nie. Dá sa rozumieť, takže navrhujem ísť ďalej. Áno. Dobre, tak ja som v podstate chcel len krátko pozbudiť všetkých prijímateľov, či už máte skúsenosti, alebo nie, či ste noví, alebo už ste implementovali niekoľko projektov v rámci tohto programu. V podstate málo ktorý projekt sa implementuje tak, ako bol na začiatku naplánovaný, schválený. Väčšinou dochádzajú v projekte nejaké situácie, na ktoré treba sa adaptovať, prispôsobiť. Jednoducho je to ako kvázi nejaký živý mechanizmus. Stávajú sa také záležitosti, je dobré ich vždy konzultovať. V partnerstve medzi partnermi a takisto aj s vašim projektovým a kontrolným manažérom. Nenechávajte žiadne problémy, otázky vyhniť až do samého konca, kedy už v podstate my nevieme veľmi pomôcť. Takže v tomto prípade by som chcel na vás fakt apelovať k otvorenej komunikácii, aby sme vždy vedeli včas a správne pomôcť. Tak aj tento priestor ešte, pokiaľ máte otázky, využite na to, pýtajte sa, sme tu na to, aby sme pomohli. Ďakujem pekne. Máme tu ešte jednu otázku, že zmluvu podpisuje iba vedúci partner, čo sa týka RDF zmluvy, takže hlavnej zmluvy o európskom spolufinancovaní, áno, to podpisuje iba vedúci partner. Pýta sa Katarína Farbiaková. Prosím vás, náklady je možné reportovať spätne max za 1 alebo 2 periódy. Ildy, nech sa páči. Áno, čerpanie je dôsledne sledované. Stáva sa, že naplánované čerpanie nestiahnete z programu. A samozrejme potom môžete neskôr požiadať o tieto výdavky. Zvyčajne je to o 1 alebo 2 periódy neskôr. Vo výnimočných prípadoch sa stáva, že je o viac periód, keď môžete požiadať o tie výdavky. My to sledujeme, treba to konzultovať. Nie sme vyslovene proti, že keď máte deklaráciu schválenú o oprávnených výdavkoch a sú tie oprávnené výdavky oprávnené, aby nemohli byť preplatené, ale vždy musí vedieť programový manažér, že z akého dôvodu a prečo to čerpanie mešká. Dobre, ďakujem. Je tam ďalšia otázka? Od pani Kataríny Farbiakovej. Áno. Do akej výšky je možné robiť presun medzi finančných prostriedkov v rámci jednotlivých položiek? Mám? Nech sa páči, áno. Áno. Podľa potreby. To je ten základ. Ako náhle vedúci partner otvorí zmenu v Interact Plus systéme, tak systém udáva, že aký proces pokračuje po akej zmene. Teraz percentuálne neviem vám povedať, ale zvyčajne to 20%, keď je to nad, tak už sa hlási systém. Okrem toho, že vo svojom rozpočte môžete preorganizovať, realokovať medzi položkami, okrem toho je tu ešte jedna zmena,
ktorá bude rozhodne potrebovať rozhodnutie vyššieho razu, a to riadiaceho orgánu, a to je presun finančných prostriedkov medzi partnermi. To je veľmi zriedkavé a len v odôvodnených prípadoch, ale je na to možnosť. Ale v rámci svojho rozpočtu daný partner má väčšie možnosti, čo sa týka priamych nákladov a netýka sa to flat rateov, lebo tieto prostriedky nemôže preorganizovať. Tak asi toľko. Možno iba doplním s tým, že do 20% viete si to sami prerozdeľovať vaše financie a potom programový manažér vám schválí, ak s tým súhlasí. A na 20% to určite vyžaduje už amendment zmluvy, takže to bude trvať viac. To neznamená, že to nebude schválené, ale to je už v podstate iný proces. Takže hlási sa pán Peter Balon. Ďakujem. Ja by som ešte krátko chcel zareagovať na ten podpis zmluvy. Čo sa týka zmluvy o národnom spolufinancovaní alebo spolufinancovaní zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, tak tu tiež zachovávame princíp toho partnerstva a pokiaľ je v projekte viac slovenských partnerov, tak je potrebné, aby si oni určili medzi sebou, kto je hlavný cezhraničný partner a bude zodpovedný za preposielanie prostriedkov zo štátneho rozpočtu medzi partnermi. Pretože my uzatvárame zmluvu iba s jedným slovenským partnerom, to je ten hlavný cezhraničný partner. On by mal byť v projektovej žiadosti uvedený ako partner číslo 1. Ak náhodou nie je, tak je vždy dôležité k tomu partnerovi v žiadosti pripísať aj skratku HCP ako hlavný cezhraničný partner. Takže s tým potom uzatvárame jednu zmluvu na celý projekt a on rozposiela tie prostriedky k všetkým ostatným slovenským partnerom. Ak je náhodou ten slovenský partner aj vedúcim partnerom, tak potom automaticky on je tým partnerom, ktorý rozposiela nielen RDF prostriedky všetkým partnerom, ale aj štátny rozpočet všetkým slovenským partnerom. Ďakujem pekne, veľmi dôležitá informácia. Hlási sa pán Jamrich. Dobrý deň, Štefan Ilko. My sme tu spoločne. Vlastne chceme sa opýtať jednu otázku súvisiacu s podávaním žiadosti aj za partnera, ale vlastne aj za čiastkové, za slovenských partnerov, za maďarských partnerov. Ako prišlo k určitému opozdeniu vlastne pri podpise zmluvy a nám už reálne sa ukončilo jedno monitorovacie obdobie, kedy by sme mali predložiť monitorovaciu správu a aj žiadosť o platbu. Momentálne vlastne sa nám ukončuje už druhé monitorovacie obdobie a teraz pre nás by bolo asi jednoduchšie aj za všetkých partnerov vo februári teda do tých 15 dní predložiť asi jednu správu, aby to bolo nejaké prehľadnejšie a také ucelenejšie. Môžeme urobiť, že zahrnieme obidve progres periódy teda do jednej správy, bez toho, že by sme to nejako zdôvodňovali, alebo máme tam uviesť, že to bolo kvôli tomu, že na strane poskytovateľa sme nedisponovali so zmluvou a tým pádom vlastne nám ani sme nevedeli predložiť za tú prvé obdobie vlastne správu, lebo iba teraz sa nám postupne sprístupňujú tie funkcionality vlastne v informačnom systéme. Ďakujem. Nech sa páči, Juli. Áno, ďakujem za otázku. Stáva sa to, že je to tak, ale vždy treba pripomenúť, že začiatok implementácie určí vždy vedúci partner a po dohode s ostatnými partnermi a po konzultácii so spoločným technickým sekretariátom. Teda každý si musí byť toho vedomý, že môže začať implementáciu projektu hneď, ako sa dohodli od toho dátumu. A popri tom sa stáva, že implementácia sa rozbehne trošku neskôr a z rôznych, možno aj technických dôvodov, lebo áno, aj to sa stáva aj z našej strany, že nefungujú niektoré časti tak včas, ako mali, tak tá správa sa nemôže podávať včas, tá prvá správa. V tom prípade treba konzultovať s projektovým manažérom a samozrejme budete mať možnosť podávať súhrnnú správu za obidve obdobia. OK, ďakujem pekne. Ďakujem. Hlási sa Katarína Farbiaková, nech sa páči.
Dobrý deň, prajem. Ja by som sa, Katarína Farbiaková, Slovenský vodohospodársky podnik. Ja by som sa ešte chcela vrátiť k tomu presunu finančných prostriedkov v rámci jednotlivých položiek. A mňa by zaujímalo, ak sa počas implementácie projektu náhodou vyskytne to, že nejaká nepredvídaná udalosť, ktorá súvisí vyslovene s realizáciou opatrení v rámci infraštruktúry a prác, či by bolo možné v prípade, že by sme v položke personálne náklady ušetrili nejaké financie, či by bolo možné spraviť presun aj medzi týmito položkami. Aktuálne to momentálne nie je, ale rozmýšľame teda do budúcna, ak sa niečo také vyskytne. Bolo by to prosím možné? Ak áno, teda do akej výšky, či platí tých 20%? Ďakujem. Podľa terajších pravidiel, tak teraz idem odpovedať asi ja, lebo myslím si, že sa to vyskytnúť až tak veľmi nemôže. Lebo ak v tomto programovom období máte nejaké investičné náklady, tak určite používate flat rate. A na flat rate ušetriť sa nedá. Lebo samozrejme sa dá, ale ten flat rate to dostávate bez ohľadu na to, že aké reálne výdavky máte. Takže flat rate môžete viac menej, čo tam ostane, môžete použiť na hocičo. To nemusíte prerozdeľovať, ale prešistovať medzi ostatnými položkami. Ak máte mzdové náklady s formou real cost, takže máte všetkých vašich zamestnancov jednotlivo vypísané so staff costom, tak asi nemôžete mať zas infraštruktúrálne náklady, lebo tam máte potom 40% paušálnej sadzby, ktoré zase môžete používať na hocičo. Takže takýto presun asi v tomto období nebude existovať. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otázku má Vlaďa Fabriciusová. Dobrý, ďakujem pekne. Ja by som chcela nadviazať na pána Palúna, lebo je to pre nás úplne nová informácia. U nás je vlastne 7 partnerov v rámci nášho projektu, s tým, že hlavný partner je na maďarskej strane obec Keliš-Bierco a my sme na Slovensku dvaja partneri. Jeden je občianske združenie a druhý je obec. A teraz sa chcem spýtať, že akou formou my máme iniciovať teda zmluvu o poskytnutí teda zo štátneho rozpočtu, že vlastne koho máme osloviť, alebo teda má ísť cez nás iniciatíva zo Slovenska, alebo máme požiadať hlavného partnera, alebo ako vlastne vôbec toto zabezpečiť, prosím. Dobre. V projektovej žiadosti by malo byť uvedené, ktorý z tých slovenských partnerov bude vystupovať ako ten hlavný cezhraničný partner. Ako už kolegyňa spomínala pri svojej prezentácii, keď bude podpísaná RDF zmluva medzi vedúcim partnerom a riadiacim orgánom, my dostávame o tom informáciu a na základe toho vyzveme toho hlavného cezhraničného partnera o predloženie dokumentov, ktoré boli tiež prezentované. A tie sú potom podkladom k príprave zmluvy. Zmluva je potom podpísaná medzi našim ministerstvom a tým hlavným cezhraničným partnerom. Možno iba by som doplnil, zatiaľ to v projektovom formulári nefiguruje tá informácia. Poviem úprimne, my sme sa s tým až tak veľmi nezaoberali, aby jednotliví slovenskí partneri medzi sebou vybrali hlavného partnera, a to kvôli tomu, že maďarská strana funguje trošku inak, tam každý partner uzatvára zmluvu sám. Vlastne tam ani už zmluva neexistuje, existuje jeden dokument, ktorý hovorí o tom, že jednotlivý partner dostáva národné spolufinancovanie. Takže tým pádom pre nás to bolo trošku také automatické, že každý partner uzatvára zmluvu zvlášť, ale teraz už vieme, že musia medzi sebou vybrať jedného hlavného partnera, takže my ideme informovať našich žiadateľov, aby jednak vybrali si medzi sebou toho hlavného partnera a potom ten hlavný partner sa musí obrátiť na ministerstvo s tým, aby inicializoval uzatváranie zmluvy. To už my sa potom obraciame na toho hlavného partnera, keď je právny kontrakt podpísaný.
podpísaný. Tak na základe toho my už iniciujeme podpis tej zmluvy o národnom spolufinancovaní. Dobre, tak my spravíme technické zmeny v jednotlivých projektoch I+E a jasne tam dáme informáciu z toho, že kto bude hlavným či hlavným slovenským partnerom. Neviem, či máme ešte nejakú otázku z vašej strany. Ak by som ešte mohol doplniť k tomu národnému spolufinancovaniu, občas sa stane, že niektoré slovenské inštitúcie môžu mať problém jasne určiť, že aký typ spolufinancovania sa ich týka, či 12 alebo 20%. V prípade, že sú nejaké otázky, akože toto je stanovené systémom a stratégiou financovania, ktoré vydáva ministerstvo financií u nás. A ak je s týmto náhodou nejaký problém, tak určite sa obráťte na nás, buď na mňa alebo pani Kalaninovú a pomôžeme to vyriešiť. Áno, ďakujeme pekne. Ešte má otázku pani Vlaďa Fabriciusová. Potom ja. Ak sa môžem ešte spýtať, ja tu mám ešte kolegyňu, lebo povedzte. Dobrý deň. My sme na začiatku januára dostali pokyn, že máme doplniť čestné vyhlásenie vlastne za seba a ešte za druhého slovenského partnera aj s kópiou zmluvy o bežnom účte, s tým, že aj s potvrdením, že je aktívny ten účet. A to boli vlastne podklady na vytvorenie zmluvy. Čiže na zmluve budeme my ako hlavný partner? Či tieto podklady, ktoré teda ministerstvo žiadalo, sú v zmluve, alebo či máme vyvinúť teda nejakú aktivitu, že vlastne prečo boli oslovené? Takto o ktorého partnera sa jedná, alebo takto podľa mňa neviem. Občianske združenie Náš región Podpolanie a obec Vígľaš. OK. Tam s vami komunikovala kolegyňa Daniela. Môžete sa k tomu vyjadriť bližšie, prosím? Áno, no v tej projektovej forme vlastne bolo uvedené Náš región Podpoľanie ako prvý, tak sme vlastne brali sme vás ako hlavného cezhraničného partnera. Čiže tým pádom už sú vlastne všetky podklady, čiže s nami už vlastne budete, alebo my máme ešte teda nejakú iniciatívu vyvolať k tej zmluve, alebo čo máme? Nie, vy ste poslali všetky potrebné dokumenty však. Áno. No, tak potom je to v poriadku. A čiže my už nemusíme k zmluve o poskytnutí financií zo štátneho rozpočtu vyvinúť žiadnu aktivitu, áno? Aby sme Nie, a mám pocit, že zmluva už išla vám na podpis. Aha, zlatá ste. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem. Nemáte zač. Ďakujem. Ďakujeme. Ešte nejaká otázka? Možno ešte malá pripomienka k štátnej pomoci. Všetci projektoví partneri v podstate, ktorí budú robiť nejaké aktivity hospodárskeho charakteru, by mali reálne uvažovať o tom, že v rámci ich projektu sa môže vyskytnúť štátna pomoc. Na to existujú aj tie samotné štátnej pomoci, potom prebieha aj hodnotenie, ktoré organizuje spoločný sekretariat, kde sa tiež posudzuje výskyt štátnej pomoci. V prípade tých projektov, ako už bolo v prezentácii povedané, kde je určená štátna pomoc alebo pomoc de minimis, už nemôžeme poskytnúť ďalšie verejné zdroje, pretože maximálna možná miera intenzity 80% je poskytnutá z RDF. Takže aby aj projektoví partneri jednoducho rátali s tým, že dostanú vtedy iba príspevok z RDF. Takže je potrebné naozaj racionálne zhodnotiť svoje aktivity a už pri príprave žiadosti napríklad byť si toho vedomý, nečakať iba na nejaké hodnotenie, že už príspevok zo štátneho rozpočtu sa daného projektu nebude týkať.
Máme tu ešte jednu otázku. Pani Lívia Klimentová. Nech sa páči. Máte ešte vypnutý mikrofón. Dobrý deň, ja som Klimentová z Banskobystrického samosprávneho kraja. Chcela som sa len spýtať, alebo mať pripomienku vlastne k tomuto poslednému vyjadreniu pána kolegu z ministerstva, že či neuvažujete o zmene čestného vyhlásenia o štátnej pomoci, pretože ja robím projekty aj inej nadnárodnej spolupráce a tam sú dotazníky, ktoré zisťujú, či žiadateľ poberá štátnu pomoc alebo pomoc de minimis na aktivity súvisiace s projektom. Zatiaľ, čo pri tomto podávaní projektu bolo potrebné vyplňať čestné vyhlásenie, ktoré sa pýta všeobecne, či žiadateľ poberal v poslednom období štátnu pomoc alebo de minimis. A nepýta sa to na problematiku štátnej pomoci. A nepýta sa to na oblasť predkladaného projektu. A tam môže vzniknúť ten problém, že proste organizácie možno aj robia v širších oblastiach a že možno, že niekde berú štátnu pomoc alebo nimi zriaďované podniky a v podstate to vôbec nesúvisí s projektom. To je jedna pripomienka. A druhá, ja som tam aj napísala ako otázočku, ako odpoveď k tej mojej k prvému príspevku v čete, že či neuvažujete so zmenou formy národného spolufinancovania na zálohové, pretože my sme hlavným partnerom v 8-člennom partnerstve, kde máme 6 maďarských partnerov, ktorí vlastne idú úplne iným systémom. Zistila som teda, že všetci už dostali príspevok z národného spolufinancovania na účet. Myslím si, že je to 50% a podobne ako váš kolega hovoril, že vlastne nepodpisovali ani zmluvu, ale len nejaký dokument, deklaráciu o tom, že im to bude pridelené a zostávajúcich 50% neviem, kedy dostanú. Čiže je to úplne diametrálne rozdielne s tým našim spôsobom národného spolufinancovania. Tak sa pýtam, či neuvažujete predsa len s nejakým možným predfinancovaním alebo zálohovými platbami. Ďakujem. Ďakujem za otázky. K tej prvej by som sa najprv vyjadril. Tie čestné vyhlásenia, čo sa týka štátnej pomoci, tá sa vždy identifikuje a poskytuje na ten jeden konkrétny projekt. Čo sa týka pomoci de minimis, tak tam sa berie do úvahy pomoc de minimis poskytnutá za posledné 3 fiškálne roky. Nie len v danom jednom projekte, ale za posledné 3 roky a jej výška je 300 000 za posledné 3 roky. Bolo to 200 000 v predchádzajúcom období, teraz sa to zvýšilo na 300 000. Čo sa týka predfinancovania alebo zálohových platieb v rámci národného spolufinancovania, áno, vieme, že sú rozdiely medzi Maďarskom a Slovenskom, ale poviem vám, že rozdiely sú v každej jednej krajine. Skúšali sme rokovať s ministerstvom financií o zmene prístupu, o poskytovaní zálohových platieb a podobne, ale jednoducho neprešlo to. Takže v podstate pokračujeme v tom systéme, v ktorý sme mali zabehnutý už v predchádzajúcich programových obdobiach. No ako hovorím, v každej krajine to býva ináč, napríklad v Poľsku národné spolufinancovanie vôbec neexistuje, tam v podstate prijímatelia dostávajú iba RDF 80% v rámci refundácie, takže všetky svoje prostriedky musia mať dopredu, podobne ako toto na Slovensku. Neviem, či ešte niečo iné doplniť. Možno by som doplnil, že ten formulár, čo používame na to, aby ste podávali informácie, či ste získali de minimis, to ide z komisie, takže my používame ten formulár, ktorý je, myslím si, že anexom nariadenia Európskej komisie, takže s tým asi ten formulár asi zmeniť nejdeme. Neviem, či odpoveď bola dostačujúca. Áno, ďakujem pekne, bola dostačujúca. Ďakujem pekne. Máme tu ešte jednu otázku. Pani Elena Kasiaková alebo Kašiaková. Mikrofón máte vypnutý. Dobrý deň.
neviem, to bude možno skôr na nejakú osobnú komunikáciu. By som sa chcela spýtať asi pána Balúna. My už za našu organizáciu máme za jeden projekt podpísanú tú zmluvu o národnom spolufinancovaní, lenže kolega s nami nekomunikoval a on tam vybral nesprávne percento. My by sme mali byť na 80-20 a 0 vlastného spolufinancovania. On tam zaklikol to 80-12 a 8. Že či sa to dá ešte nejakým dodatkom zmeniť, alebo proste tento projekt pôjde takýmto režimom 80-12 a 8. Dobre, po školení sa prosím ozvite pani Kalaninovej a tam v tej prezentácii boli aj na ňu kontakty a budeme to riešiť. Dobre, ďakujem pekne. No možno taká generálna informácia, ak sa vyskytla nejaká chyba v zmluve, čo sa týka RDF zmluvy, samozrejme vieme tieto chyby opraviť a dať zmluvu do poriadku. To sa môže týkať aj indikátorov, môže týkať samozrejme aj spolufinancovanie. Každopádne sa hláste prosím u svojho programového manažera, lebo treba konzultovať aj s ním. Máme tu v čete jednu otázku. Kedy plánujete vyhlásiť nové výzvy? Novú výzvu plánujeme vyhlásiť v tomto roku na jar. Dúfame, že to ešte prebehne v apríli alebo v máji. Ideme mať 4 špecifické ciele, ktoré ešte nie sú otvorené v našom programe. To bude naša posledná veľká výzva, takže pracujeme na tom. Tá nová výzva bude zverejnená v priebehu apríla alebo mája, podľa našich predstav. Keď nie sú ďalšie otázky, tak ja by som veľmi rád poďakoval hlavne vám, že ste tu s nami boli a informujete sa a snažíte nám podávať také reporty, ktoré sú schváliteľné a snažíte sa implementovať projekty bezchybne. Tiež by som sa chcel poďakovať ministerstvu za prítomnosť, pánovi Petrovi Balúnovi, Daniele Kalaninovej. Tiež by som sa chcel poďakovať FLCčkarom, ktorí tu boli, avšak otázky nedostali, ale oni už mali svoj informačný deň, takže už asi tie informácie sa šíria medzi žiadateľmi. A hlavne Ildiko, ktorý nám podával prezentácie, takže veľmi pekne ďakujem za vašu účasť a prajem vám úspešné ukončenie alebo implementácia vašich projektov a projektových častí. Neviem, či Peter Balún ešte chce niečo povedať. Taktiež z mojej strany ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili, za všetky poskytnuté informácie. Pevne verím, že trafili na tú správnu pôdu, zužitkujete ich čo najlepšie a teším sa už na výsledky projektov. Dobre, ďakujem pekne. A keď máte otázky, kľudne sa obráťte na vašich programových manažérov. Určite vám odpovedia, alebo si pozrite tento videozáznam o tomto informačnom dni ešte raz. Takže ďakujem pekne za vašu účasť. Dovidenia. Dovidenia. A ja ďakujem. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.